vítam každého, koho naozaj zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď sú sami a miešajú kávu. Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. Som rád, že sa vidíme, hoci dnes to asi nebude príliš veselé. Peter je komentátor denníka SME a má ukrajinský pôvod a hromadu príbuzných na Ukrajine, čiže toto je pre ňoho do značnej miery osobné. Ja som komentátor televízie JOJ, je to pre mňa menej osobné, ale rozúrený som tiež statočne. Poďme sa si porozprávať o aktuálnej situácii, nemusíme to robiť nejakže veľmi spravodajsky, ale mňa fascinuje, že sa dokonca slovanskí bratia Ukrajincov odhodlali strieľať aj na jadrovú elektráreň, lebo to už sa fakt dotýka v podstate celého sveta. Je to pomerne vážne porušenie rôznych medzinárodných dohôd a zvyklostí. No, mne sa zdá, že tu sa o nejakom prekračovaní čiar a porušovaní dohôd vlastne úplne bezprecedentných rozprávame od štvrtka, vlastne deň čo deň, že prekračujeme jednu čiaru za druhou. Teraz je to streľba a požiar v atomovej elektrárni v Záporoží. Ona sa, myslím, to mestečko sa volá Energodar, tá atomová elektrárne obrovská, vlastne sa vymýka určite všetkému, čo máme na Slovensku, ak sa nemýlim, je najväčšia v Európe. Ty čo si o to myslíš, ako toto niekomu napadne? Podľa mňa tak, že je mu to úplne jedno, pretože my poznáme aj u nás termín, že ľudské zdroje, ale u nás znamená akože ľudí, s ktorými pracujeme. Je to taký ten HR termín moderný. V Rúsku človek je naozaj zdroj, tak ako peniaze, že môžeš ho míňať podľa potreby, pokiaľ tomu vládneš, čiže tam je to každému jedno. Veď v konečnom dôsledku zaujímavé si, že na tej Ukrajine Rusi zabíjajú hromady Rusov, všetkože Charkov, veď to je skoro že ruskojazyčné mesto v rámci ruskojazyčné Ukrajiny. Ruskojazyčné je, myslím, že vlastne úplne, pokiaľ viem. A vôbec ho neváhajú, že úplne rozbombardovať. Čiže tam nikto neuvažuje v takých kategóriách, že koľko ľudí zabijeme a či svojich alebo cudzích. Ako, to je jedno, proste prišiel rozkaz, že tam z toho musíme urobiť kôličku na drevo a jadrová elektráreň, možno sa niekomu zdá, že to je ako taký, že lukratívny, alebo že zaujímavý cieľ, že to bude sranda, alebo že aspoň o tom budú všetci sa zľaknú. Podľa mňa naozaj tam ide hlavne o teror. Myslíš, že ide o to, že už Putin sa povyhrážal jadrovými zbraňami a nejako to úplne nezabralo v tom zmysle, že nekapituloval zvyšok sveta, tak teraz zašiel o kúsok ďalej, že dobre, ešte nevystrelím tú jadrovú raketu, ale budem aspoň zatiaľ ostreľovať jadrovú elektráreň. Toto si viem úplne dobre predstaviť a dokonca ja by som upresnil, on sa nevyhráža. On sľubuje. On vecne hovorí, že čo bude robiť. On proste považuje za správne potrestať prehnitý Západ so svojou bezúzdnou demokraciou a choromyselnou toleranciou. Potrebuje spasiť svet. Ja si myslím, že on tomuto autenticky verí. A keď sa mu nepoddáme, tak nás zabije. A jadrová zbraň je veľmi účinný spôsob, ako nás zabiť veľa naraz. To bez pochyby áno, ale on ohrozuje predsa nielenže Rusov ako takých o ľudských zdrojoch, už si niečo povedal, ale ohrozuje tým veď sám seba. Veď to musí mať také závažné dôsledky, ak nie dnes, tak o týždeň alebo mesiac jednoducho v nejakom vlastne viditeľnom horizonte, že on musí vedieť, že tým ohrozuje naozaj svoje bytie. Či nie? Svoje osobné podľa mňa nie a nejaké iné nevníma. On v podstate žije v paralelnom vesmíre. To sa veľa hovorí o tom, že Putinovi už nejaké, neviem, že dve dekády nikto nepovedal nie. Ale to ešte nie je taký veľký problém, že mu nikto nepovedal nie, ale jemu posledných 10 rokov hovoria výhradne také veci, o ktorých si myslia, že on by chcel počuť. Že myslí asi, že by to chcel počuť. Áno, čiže on podľa mňa, jeho svet vyzerá, alebo teda zákony jeho vesmíru vyzerajú, ako keby ich napísal naozaj paranoidne schizofrenický Tolkien na Pervitíne. On si naozaj myslí, že toto je správne a že on je dobyvateľ a spasiteľ ľudskej civilizácie. Ale veď stále tam nie je predsa sám v tom Rusku. A ani, teda aspoň donedávna som si myslel, že tá jeho ríša alebo Rusko ako také, že to nie je stalinská diktatúra toho typu, že naozaj má to úplne v rukách jeden človek, rozprávalo sa o oligarchoch alebo tom jeho mocenskom okolí a tak, že tam
Nehovoriac o tom, že sú tam predsa aj občania, ktorí niečo, hádam, si myslia a nejaký tlak na seba musia vnímať. No, podľa prieskumov, ktoré sú čerstvé a ktoré som zachytil, tak aspoň jedným okom, a ktoré že ešte majú akú takú dôveryhodnosť, tak vlastne Putinovi narastla popularita, odkedy rozpútal vojnu v Rusku, že skokovo vlastne o nejakých 10% bodov. Ona bola aj predtým niekde, že nad 50%, čiže on má v Rusku popularitu takú, o ktorej sa žiadnemu západnému lídrovi nikdy nesnívalo. A teraz mu rastie. A ja sa tomu nečudám, lebo hovoríš, že či tam vládne jeden človek, a bolo to niekedy v Rusku inak, však tam naozaj kontinuálne od Ivana Hrozného cez Stalina až po Putina ten vládca sa vždy správa k svojej vlastnej krajine v podstate ako k dobitému územiu. Povedal by som, trancuje ho a drží ho v lajne terorom. Ja som mal, tak aspoň v nejakých tých prechodových fázach mocenských to bolo inak, a pri najmenšom aspoň v 90. rokoch naozaj myslím, že Jelcin tam nevládol takým tým ultimátnym spôsobom, veď, že jeden človek, a možno, že máš pravdu, veď za jedno tak dopadol, a aj sa Rusi na to obdobie teda pozerajú s veľkou nechuťou, že čo to tu bolo za neporiadky, keď tu nevládol jeden človek železnou rukou. My pozitívne hodnotíme historicky napríklad postavu Gorbačova, ale veď on je v Rusku, že najnenávidenejšia persona vôbec, lebo my ho berieme ako niekoho, kto sa snažil priniesť aj do Sovietskeho zväzu kus slobody, ale Rusi ho berú ako niekoho, kto spôsobil rozpad Sovietskeho zväzu. Čiže oni autenticky odmietajú slobodu, oni chcú byť radšej silní ako slobodní. Vieš čo, toto je z časti pravda, ale ja si myslím, že Gorbačov je vnímaný veľmi kriticky, nielen kvôli tomu, ale aj kvôli hospodárskemu úpadku, ktorý vlastne je s ním spojený. To neznamená, že on ho spôsobil, on ho vlastne len odkryl, lebo on keď tam prišiel, tak Sovietsky zväz už bol fakticky hospodársky na kolenách a tými reformami to vlastne otvoril stavidla a celé sa to zrútilo. To ma preto rozmýšľam, že veď Putin vedie Rusko naozaj do hospodárskych ruín. Tie sankcie sú desivé a nie len ekonomické, on ich vedie naozaj do úplnej izolácie, že teraz možno voči mnohým Rusom ako keby nie je spravodlivé, že paušálne sa na nich bude pozerať ako na vlastne vrahov, okupantov a akokoľvek to nazveš. Veď to im musí prekážať. Ja si myslím, že to prekáža hlavne tým Rusom, ktorí napríklad žijú tu u nás, a to sú predsa tí Rusi, ktorí z Ruska odišli preto, lebo sa tam necítili dobre a hľadali niečo iné a zostali tu preto, lebo sa tu cítia dobre. Áno, samozrejme, nemôžeme tým teraz paušalizovať, že Rusi sú nejakí, ale je tam nejaký prevládajúci, povedzme, že kultúrny vzorec, ktorý hýbe tou spoločnosťou. A ten je žiaľ kultúrny vzorec hordy, ktorá nedokáže nič vyprodukovať, nedokáže budovať, a keď si vyžerie svoje vlastné zdroje, alebo respektíve keď je vlastný mocný, vyžeruje jej vlastné zdroje, tak sa proste pohne o kúsok ďalej, kde ešte nejaké sú a ide lúpiť a plieniť a vezme si to násilím. Sme hovorili o tom prekračovaní hraníc z Novokamihu, keď ruská armáda prekročila ukrajinské hranice, tak prekročila všetky normy, na ktorých je postavená súčasná civilizácia, že tu platí nejaké medzinárodné právo, nejaké dohody, že nenapádame svojich susedov, nevraždíme svojich susedov, nelikvidujeme dielostreleckou palbou ich civilné obyvateľstvo. To všetko padlo v zlomku sekundy. My sme sa vo štvrtok ráno vlastne zobudili do vojny a je veľmi naivné si myslieť, že tá vojna smeruje iba na Ukrajinu. Ukrajina je len prvá bitka. Vieš čo? Toto by som nespochybňoval, ale keď ty hovoríš, že môžeme sa sporiť o kultúrnom kóde hordy a podobne, ale na to potrebuješ vojenskú silu, aby si potom niečo dobíjal a z toho mohol žiť. Rusi na to tento typ sily nemajú. Oni aj keď Ukrajinu dobijú, veď odtiaľ nič nezískajú, lebo veď oni dobijú len ruiny. A ja si naozaj myslím, veď povedz mi, čo si myslíš ty, že tí Rusi tým hospodárskym brutálnym prepadom, ktorý zažijú, a oni si zvykli na blahobyt, síce v takej tej ruskej podobe, ale myslím si, že za posledných, ono sa to vlastne spája s Putinom, hej, že v tom putinskom období Rusi naozaj sa dostali na tom území absolútne bezprecedentnému bohatstvu, o ktoré nebudú chcieť prísť.
toho nie veľa návštev Rúska, ktoré mám za sebou, alebo čo vnímam cez médiá a tak, tak ja mám pocit, že oni sú naozaj doslova posadnutí tými západnými statkami. Ešte tam nejaké majú, ale tie čo chvíľa zjedia alebo proste nejakým spôsobom zlikvidujú a žiadne ďalšie nebudú a budú sa pýtať, že prečo ich nemáme a čo sa s tým dá robiť. Ja si myslím, že tam to bude fungovať tak, že prvý, ja neviem, akože je to veľká, veľmi ľudná tá krajina, takže nebudeme hovoriť o prvých 10 ľuďoch, ale prvý milión ľudí, ktorí sa ozve, skončí niekde v gulagu alebo 2 metre pod zemou a ostatní si zvyknú. Tak toto tam bolo vždy a tak toto tam podľa mňa bude aj naďalej. Čiže si nemyslím, že niekto v Kremli by sa vážne zapodieval náladami vlastného obyvateľstva. A ja sa obávam, že kým bude existovať naozaj, že ruský štát, Európa sa nikdy nebude môcť cítiť úplne v bezpečí. Čiže áno, toto je spôsob, ako odpovedať, že Rusko naozaj dôkladne izolovať a nechať ho ekonomicky vyhniť a možno sa aj rozpadnúť na menšie štátne útvary, lebo ono, to Rusko tiež nie je úplný monolit. A žiadnym spôsobom. Vzniknú tam rôzne pnutia, ktoré aj ekonomicky veľmi oslabená vláda jednoducho nebude schopná zvládnuť. A potom to začať nejak rekultivovať v horizonte, ja neviem, že generácií. Nevidím z toho inú cestu von, ale stále je tam ten faktor, že ten Putin má jadrové zbrane. A tam vládne jeden človek. Ja si nemyslím, že ho dokáže odstaviť od moci ruský občan. Odstaviť by ho mohli iba ľudia v jeho bezprostrednom okolí a to by ešte museli byť ľudia, ktorí sú dosť rýchli na to, aby preskočili ten jeho 20-metrový stôl skôr, než zasiahne tá opancierovaná gorila, ktorá stojí pri dverách. Čo si nemyslím, že niekto z nich zvládne. Ako Putin sa určite nebojí covidu, ten sa bojí nejakého že kovičoku skôr. Ja som počul, že on naozaj má panickú hrôzu z toho covidu. Takže aj tento faktor tam podľa mňa v nejakej miere bude, ale tiež si myslím, že v prvom rade ide o ochranu pred atentátom, s ktorým zrejme on nejakým spôsobom musel počítať dopredu, že toto sa všelikomu nebude páčiť. Lebo veď on zobral nie že ruskému hospodárstvu, ale vlastne konkrétnym ľuďom desiatky a stovky miliárd dolárov. Ja vlastne ani na Putinovi nevidím nič také, že záhadné alebo nezrozumiteľné, pretože veď to nie je prvý človek v histórii, ktorý sa úplne zbláznil v postavení že absolútnej moci a s ktorým si nevie poradiť ani jeho najbližšie okolie, ktorý si je plne vedomý toho, že najväčšiu hrozbu pre neho predstavujú tí ľudia, ktorí sú k nemu najbližšie. My už sme mali rímskych cisárov, ktorí robili to isté, čo on v zásade. Že toto nie je nová situácia, len nás to prekvapilo, lebo už sa civilizácia kam si posunula. A ja som vlastne viac ako z Rusov vydesený z reakcie západného sveta. A do toho západného sveta by si rátal aj Slovensko, alebo my sme nejaká špecifická, čo si na to majú taký pekný výraz, že výspa, že akože k nám sa ten západ trochu dostal, ale vlastne sa tu tak úplne neusídlil. Ja nemám úplne jasno v tom, či Slovensko patrí na západ, občas si myslím, že áno, väčšinou si myslím, že v skutočnosti nie. Práve pre tie kultúrne vzorce, ktoré tu prevládajú. Ale Slovensko je skôr špecifické v tom, že my sme už dávno prehrali hybridnú vojnu. Tu nás vlastne Rusi rozkladali psychologickou a informačnou vojnou po celé roky. No tak, lebo sme sa chceli otvorene rozprávať, nie? Na inštitucionálnej úrovni to neriešil nikdy nikto. To začali riešiť vlastne, že teraz sa pripravovali riešenia, do toho prišiel normálny vyhrotený konflikt, že vojna, hej, čiže už nemá zmysel sa dnes o tom baviť, že nejaké sofistikované protihybridné aktivity. A tu je minimálne polovica populácie je tu už indoktrinovaná kremelskou mentalitou, čo akože neviem, ako to chceme zvládnuť. Ale som sa tento pondelok vrátil z Francúzska, kde som mal spisovateľský klobúk na hlave a som sa tam rozprával s francúzskym publikom. A dobre, že to Nantes je niekde pri Atlantiku, že je to akože geograficky veľmi ďaleko a oni si myslia, že tá vojna je naozaj ďaleko. Oni ani nezačali uvažovať o tom, že by sa ich niekedy mohla dotknúť. Oni si naozaj myslia, že sa rozhoduje iba o tom, že či Rusko zaberie Ukrajinu alebo nie.
Ja, že tamto podľa nich skončí, hej, že, áno, že Putin áno. si povie, že aha, tak Ukrajina už je naspäť moja a oni ako úprimne cítia s tými Ukrajincami, aj ako na takej tej individuálnej úrovni som tam videl takú veľkú ochotu, že pošlem peniaze, alebo ak môžem nejak pomôcť, veľmi rád to urobím, ale oni to nevnímajú ako to priame ohrozenie, že nechápu, že aj Vladolf Putler by chcel mať tú svoju fotku so svojimi generálmi z Eiffelovkou v pozadí. Ja som im to tam teda povedal, že keď to budú brať na ľahkú váhu, tak im tie ruské tanky budú niekde parkovať na Champs-Élysées, ale aj to nimi otriaslo v tej sekunde nejak, že videl som, že na to publikum reaguje, ale drvivá väčšina francúzskej populácie to vníma tak, ako keď ruské delostrelectvo rozstrieľavalo, že do doby kamenej Grozny. Počkaj, ale to už podľa mňa naozaj ideš trochu ďaleko s tankami na Champs-Élysées, lebo veď ak sa bavíme o nejakej konvenčnej vojne, čo s telesnením je asi tank, tak tam je, myslím, že úplne zrejme, že keby Putin išiel, alebo Rusko do konfrontácie s NATO a s Európou, tak tam bude kapitálne porazený proste na celej čiare v horizonte dní v zásade. Veď vidíme, aké má problémy s Ukrajinou, ktorú chcel obsadiť za 2 dní a ešte ju bude demolovať neviem ako dlho. Ako by si asi poradil s naozaj sofistikovanou a vyspelou armádou? Taktickou jadrovou zbraňou tohto sa ja obávam, že akým spôsobom zareaguje západná civilizácia na to, keď Putin prvýkrát udrie taktickou jadrovou zbraňou na vojenský cieľ a nemusí to že hodiť niekde že doprostred obytnej zóny, že naozaj si vyberie nejaký vojenský cieľ. A každému je jasné, že v okamihu, keď na to odpovieme, tak sme rozpútali, že jadrovú vojnu, ktorá skončí, že vyhľadením všetkého živého. No, dobre, asi nie. Život sa zregeneruje, dokonca je možné, že o 20-30 tisíc rokov nejaké izolované ľudské skupiny sa znova rozmnožia a vymyslia párny stroj a koleso. Ale je to koniec civilizácie nepochybne, keď to vyeskaluje do jadrovej vojny. A on sa podľa mňa nezastaví pred ničím, pretože on si je istý tým, že my pustíme do gatí a že si vyberieme radšej neslobodu ako smrť. Jednoducho, naozaj, a to nie je len Putin. Rusko verí tomu, že Západ je slabý, degenerovaný a nemohúci a že nie je schopný sa ubrániť hrubej sile. A čo je v dnešnom ponímaní hrubá sila? No, jadrové zbrane. Je síce pravda, že Putin pravdepodobne uveril v istom zmysle svojej vlastnej propagande a tým ľuďom, ktorí mu nehovoria veci, ktoré nechce počuť. Čiže on uveril, že má silnejšiu armádu, než v skutočnosti má. Ale to, že je šialenec, neznamená, že je hlúpak. Čiže on, keď sa do tohto projektu pustil, on dopredu vedel, že konvenčnými zbraňami celý Západ nedobije. Ale on ruská propaganda predsa o cieľoch Ruska úplne otvorene rozpráva. Áno, len už si zašiel tak ďaleko, že už by som aj trochu brzdil, respektíve by som to celé preskočil a skončil pri tom, že Rusko to nakoniec prehrá, lebo to proste vyhrať nemôže, nazdávam sa ja. A čo potom? Rusko to nemôže vyhrať, môžeme to všetci prehrať. Ja mám rád dlhodobo prognozy, lebo áno. Mi vychádzajú pred týmto vývojom, aj keď nie je v tomto rozlišení a s týmito detailmi som varoval pred rokmi a pamätám si, ako si ľudia klepkali po čele a označovali ma za blázna. Nič ma nenaštvalo viac, ako keď mi potom písali, že no tak dobre, mal si pravdu, áno, viem, a teraz čo s tým, nepíš mi to. Ja sa bojím, že ten konflikt dnes, nie konflikt, túto vojnu dnes už ani nebudeme schopní účinne zastaviť, pokiaľ sa naozaj nenájde odhodlaný človek v Kremli, ktorý ako fakt toho Putina akože s prepáčením, že dá dole. Hej, ale presne, že čo potom? Ty už si to trochu načal, lebo akurát dneska ešte budem dopisovať taký komentár, kde píšem, že v niečom má Putin aj pravdu, ako tie povestné pokazané hodiny, že naozaj je napokon nutné dospieť k demilitarizácii a denacifikácii Ruskej federácie, lebo ja už sa dnes nebojím rozprávať o tom, že to je bez pochyby totalitný štát. Ak ešte nie je, tak v horizonte najbližších týždňov sa ním stane, keď vidíme tie zákony, ktoré prijímajú, keď naozaj likvidujú posledné zvyšky akých takých slobodných médií, neziskoviek. K tomu si treba prirátať tú naozaj, že
psychopaticko-mesianistickú propagandu, ktorej tam na obrovské množstvo ľudí prepadlo. No a krajina, ktorá je vyzbrojená jadrovými zbraňami. Hej. Čiže oni keby aj že dnes kapitulovali, stiahli by sa z Ukrajiny, a neviem, nechali by aj Krím a všetko, tak stále by to bolo to isté Rusko. Hej. Oni sa za jedno nevzdajú jadrových zbraní a za druhé tam oni trebárs budú mať pocit, že sú porazení, ale to v nich vlastne môže paradoxne ešte viac burcovať nejakú vôľu po budúcej pomste, ktorá príde. Hej, a znova príde to ako keby naberanie sily a tak my s nimi začneme zase obchodovať, aby sme ich dobre zásobili peniazmi, aby nám to vrátili. No ale že ako sa to dá denacifikovať a demilitarizovať? Ja sa obávam, že no, určite nie vedením vojny. By som bol veľmi proti tomu, aby akýkoľvek vojak NATO alebo aj Ukrajiny, že kedykoľvek prekročil ruskú hranicu. Ak sa nám to podarí, tak naozaj treba Rusov, že vykopať z Ukrajiny za ich hranice a potom treba normálne, že celé územie Ruskej federácie, že uzavrieť novou železnou oponou a dôkladne izolovať. To je kľúčová otázka, že či vlastne Putin vyformoval Rusko alebo Rusko Putina. Ja si myslím, že Rusko vyformovalo Putina, že on je symptóm, on nie je choroba ako taká. Lebo v normálnej spoločnosti by sa on nedokázal až tak zabetonovať vo svojej mocenskej pozícii, ako sa mu to podarilo. Ešte podľa mňa tá dynamika je obojsmerná. Pretože aj Putin sa podľa mňa, takto Putin svojim počínaním menil Rusko postupne. On tie šroby utiahoval postupne, ale prepáč, skočil som ti do myšlienok. Ale bola na neho spoločenská objednávka. To bez pochyby, áno. Ja si myslím, že on aj keby padol, že to presne tak, ako hovoríš, ty budú sa cítiť ešte poníženejší. Čo mu rozumiem, každý by sa na ich mieste cítil poníženie po akejkoľvek prehranej vojne a teraz bez ohľadu na to, čo som ju začal alebo sa mne iba bránil. Problém je tom, že oni nevidia cestu von z toho poníženia tým, aby začali pracovať na zlepšovanie svojej vlastnej krajiny. Toto je veľmi, sa do veľmi, tomuto my tu na Slovensku veľmi dobre rozumieme, že za všetky naše bolesti a príkoria môže niekto iný, nikde nie my sami. A tam je to isté. Lebo však keby sa Rusko chcelo naozaj cítiť bezpečne, mohlo byť dávno členom NATO a Európskej únie, keby na tom bolo cieľene pracovalo. Ako to Rusy nikdy nechceli. To je to, čo ja volám tou mentalitou hordy, že oni netvoria, oni berú. Čiže áno, izolovať a nepodľahnuť tomu, že teraz im musíme chudákom pomáhať, lebo sú hladní a nemajú bicykle, aby na nich mohli chodiť do práce. Treba to fakt nechať, aby to tam dospelo, že do veľmi, veľmi zlého stavu, do extrémnej biedy, chudoby, keď ten štát nebude mať na to, aby sa sám udržal a potom môžeme začať pomaly tú spoločnosť niekde budovať odznova. Lebo naozaj, kým bude existovať ruský štát, ktorý je hoden toho, aby mal vlastnú vlajku a aby bol nakreslený na mape, my sa nebudeme môcť cítiť bezpečne. Tá krajina nevyhnutne vygeneruje nových putlerov podľa mňa. Lebo to mi znie ako vlastne úplne presný opak prístupu, ktorý sme my dvaja iste nie, ale Západ použil v 90. rokoch, kedy sa vlastne ten ruský alebo sovietský štát zrútil a boli obrovské obavy z toho, čo by pre svetovú stabilitu ale vôbec existenciu sveta spôsobila, čo by znamenala destabilizácia Ruska. Ja som si nedávno spomenul to na margo toho, keď Rusi vyplakávajú ako ten Západ, akože sa tam hrnie a chce im, ja neviem, zobrať Bielorusko, Ukrajinu a neviem čo, ako keby to bolo ich, ale dobre. Je taký slávny prejav Georgea Busha staršieho, keď prišiel, myslím, že to bolo v roku 91 do Kieva. Písala ho ináč Condoleezza Riceová. Dnes to má v amerických diplomatických kruhoch alebo takom širšom povedomí, sa tomu hovorí, že Chicken Kiev. Chicken Kiev je také jedlo. Myslím, že sú to kuracie prsia s cesnakom, ale tam je hlavne narážka na to, že chicken akože zbabelec. On tam totiž predstúpil pred Ukrajincov a povedal im, neprepadnite nacionalizmu, lebo vtedy rástli tie vlastne ako keby národno-oslobodzovacie tendencie pre napríklad nezávislosť Ukrajiny. On im v podstate povedal, držte zobák, buďte tu v rámci sovietského impéria naďalej, ono bude demokratickejšie a tak hlavne nevymýšľajte s tým, že by ste sa nejako osamostatňovali a tak. No. A snažili sme sa tomu sovietskému zväzu pomôcť hospodársky a tak, a demokratizáciou, no a moc to nedopadlo, hej? No, nedopadlo, lebo
tam bola tá demokracia rovnako fejkovaná ako u nás, dokonca ešte horšie teda, že dobre, ty môžeš pripustiť slobodné voľby úplne bez problémov, keď vieš, že v nich nemá žiadneho relevantného oponenta, lebo každého zlikviduješ, keď treba, tak aj vraždou. U nás to aspoň nezašlo takto ďaleko, ale ani o slovenskej demokracii sa nedá povedať úplne, že to je teda že nejaká modelová, vyspelá demokracia, tiež to má bližšie ku kleptokracii, alebo teda malo. Dajme tomu, že od posledných volieb, že by sme kriudili, táto vláda má iné nedostatky, ktoré vyplývajú skôr z jej schopnosti alebo kapacity vládnuť ako zo zlých úmyslov. Ale to, čo sme tu mali predtým, bol nejaký fake. V Rusku to bolo podané, že násobne horšie. Ale mimochodom, ja keď si spomeniem, ako sa na začiatku vyvíjala Ukrajina, Rusko, že ja si spomínam, ako začínajúci novinár, úplný zelenáč, ešte v Košickom večerníku mi zatelefonoval kamarát, ktorý jazdil s kamiónom, že veziem vlnené deky zo Španielska do Moskvy, že nechceš si urobiť reportáž, že po ceste ťa naberiem v Košiciach. Tak som šiel s ním a jedna z vecí, ktoré si pamätám, že my sme vtedy šli cez Poľsko a Bielorusko, aby sme sa vyhli Ukrajine, keď Ukrajina by bola kratšia trasa, pretože Ukrajina bola naozaj nebezpečná, že tam bol ešte aj zločin dezorganizovaný, nie že štát. Vieš čo, toto sú, musím povedať, že do veľkej miery obľúbené mýty a myslím si, že dosť o tom viem, keďže môj otec v tom období a ešte dlho vlastne donedávna, naozaj tú Ukrajinu križoval kamiónom a nákladnými autami hore-dole, akože dva alebo trikrát do týždňa a neustále som počúval toto, hej, že tam vlastne ťa zastrelia na fleku a podobne. To jednoducho nebolo. Samozrejme, že to bol do veľkej miery zrútený štát. O zastrelení som nepočul, ale o vykradnutí, áno. A podobne. Hej, len to boli väčšinou to boli organizované akcie, hej, že keď sa potom akože zobralo poistné, tovar sa predal niekde, ale to už sme naozaj že veľmi, veľmi odbočili, sa mi zdá. Rozdiel bol v tom, že v Rusku si mal platené parkoviska, ktoré prevádzkovala mafia, čiže ty si mal na výber, že chceš si nechať vykradnúť kamión niekde nestrážený pri ceste, alebo zaplatíš, tuším, že 20 mariek za noc a určite sa ťa nikto ani, teda teba sa aj tak nikto nedotkne, že tvojho tovaru sa nikto ani nedotkne. Tak toto fungovalo v Rusku. Na Ukrajine to bola taká lotéria v tom čase. Ja nehovorím, že ona bola že životu nebezpečná, ale bola určite chudobnejšia, bola horšie organizovaná, mala horšiu perspektívu v tom okamihu pri pohľade zvonku ako Rusko. To ešte aj dlho platilo, ale teda vrátil by som sa k tomu Rusku, či som to dobre pochopil, že podľa teba bez ohľadu na to, čo sa stane na Ukrajine a v akom formáte tú vojnu napokon vyhráme, že tých Rusov treba proste izolovať dovtedy, kým definitívne nezložia zbrane a nevyvinú úsilie o vstup do civilizácie, ktorému bude možno veriť? Ja si myslím, že tam je veľmi jednoznačný indikátor, že v tom okamihu by sme mohli zobrať vážne ich sľub, že sa pokúsia stať súčasťou civilizovaného sveta a to by bolo jadrové odzbrojenie Ruska. Ale to vieš, že to sa nestane. Za istých okolností sa to môže stať, lebo poprvé na chrbte tú bojovú hlavicu ďaleko nedonesieš. A keď už naozaj nemáš čo jesť, tak ju budeš musieť nosiť na chrbte. Nehovorím o tom, že ruský vojensko-obranný priemysel je úplne rovnaký vtip ako ktorýkoľvek iný ruský priemysel. Stačí si pozrieť to, ako nechali pre Putina vyrobiť, že aby to bolo dôstojné, že ruskú luxusnú prezidentskú limuzínu, teda ako pohon a podvozok a tieto veci projektovali Nemci. Ruský štát do toho investoval 400 miliónov eur, aby to auto vyvinuli a vyrobili a je vyrobený, neviem, či 8 alebo 10 kusov, ktoré teda občas využíva jeho jasnosť, ale nikdy ho nezačali sériovo vyrábať a keď si diváci nájdete niekde to auto, si ho viete vygooglovať, tak okamžite pochopíte, prečo ho nikto nechce. Je ohýzdne, je zlé a neexistuje dôvod, prečo by ste si za menej peňazí alebo v horšom prípade teda za rovnaké peniaze nekúpili, povedzme, že prémiovú nemeckú značku, ktorá bude slúžiť oveľa lepšie. Že oni aj keď do niečoho dajú že obrovské zdroje a berú a záleží im na tom a robia to s obrovským vypätím všetkých síl, aj tak to oni už dnes nevedia urobiť jednoducho. A oni, keď Rusko nebude dostávať zvonku, že obyčajné polovodiče a čipy, tak nedokáže vyrobiť ani ten vlastný zlý mobilný telefón. To úplne pripúšťam, ale bavíme sa tu o
veď sme sa rozprávali o jadrových zbraniach a tie predsa vyvinuli, ak sa nemýlim, teda samotnú hlavicu v roku 49, na to nepotrebuješ mikročip. Ale na údržbu potrebuješ zdroje. Normálne, že ekonomické a výrobné bez pochyby, zdroje, ktoré ale nemajú. Tvoja, ak je to tvoja vyložene úplne strategická záležitosť, tak 150 miliónová krajina na to tie zdroje asi nájde. Keď ešte aj Kim v tej ale je pravda, že keď našla Severná Korea, tak ešte dlho nájde aj Rusko. Ale predsa Rusi nie sú Korejci. Ja si myslím, že to treba nechať normálne na Rusov, aby sa potom v tej izolácii sami rozhodnú, že kam chcú ísť. Ale lebo ty si sa pýtal, že čo by bolo pre mňa, že kedy by som im ja uveril, že im môžem začať veriť. No v okamihu, kedy by sa vzdali všetkých jadrových zbraní. Dobre, som rád, že to vidíš optimisticky a myslím si, že v tomto duchu už by sme to mohli pomaly aj uzavrieť. Niečo optimistické by sme možno mali povedať ľuďom na záver. Molotovov koktejl sa dá namiešať vo veľkom aj v pivovare. Áno, videli sme. Jeden z ukrajinských pivovarov to teda robí vo veľkom, čiže nemusíte teraz že doma nakupovať do bandasiek benzín a vyťahovať polystyren z kontajnerov. Môžeme to robiť v priemyselnej škále v jestvujúcich pivovaroch. Áno, dobrá správa je, že keď sa tá vojna preleje aj cez naše hranice, čo sa môže stať kedykoľvek na asi 100 000 nepredvídateľných spôsobov, tak určite sa aj u nás nájde nejaký mikropivovar, ktorý nás zásobí tým, čo budeme potrebovať. Takže som rád, že tento raz skončíme naozaj optimisticky. Ďakujem, že sme sa tak pekne porozprávali. Na krajšie zajtrajšky.